Mám 78 rokov, 78 rokov som v cieľovej rovinke. A prečo? Prečo sa vraciam k tomu 45. roku obsesívne? Celý život. Veď čo si ja pamätám? Nič. Z tých chvíľ, keď som sa narodil za osnatými drôtami geta Terezín. Okolo mňa umierali deti. Ja som sa narodil. Okolo mňa umierali ľudia. Ja som sa narodil. Moja mama ma kojila bielým mliekom. Hovorila na mňa. Hladkala mňa. Dotýkala sa ma. Milovala ma. Poznal som lásku. A nevedel som, čo sa deje okolo. Nevedel som, že nám medzi tým vykradli barák, arizovali všetko, čo sme vlastnili. Udali nás susedia, otcami zavraždili mesiac po mojom narodení na pochode smrti zo Sachsenhausenu, pretože už nevládal kráčať. Nikdy v živote som nespoznal najbližších. Nikdy v živote som nevedel, čo to je mať starých rodičov, čo to znamená. Byť v rodine, ktorá je početná a nosiť v sebe traumu, s ktorou sa nikdy v živote nevyrovnal. Jazvu na duši. Celé 10 ročia som žil v nevedomosti a teraz v cieľovej rovinke si kladiem otázky, na ktoré nenachádzam odpovede. Povedať, že ľudská duša je svetlo a tma, stačí to? Znie, aký zmysl má život v temnotách. Aký? Kde sú všetci? Kde sú?